Ostatný víkend patril aj vyvrcholeniu 37. ročníka Martinskej mestskej ligy malého futbalu. Na meno nového majstra sme však čakať nemuseli, keďže ten bol pred posledným kolom už známy. Svoje vlaňajšie prvenstvo obhájili aktívni a zanietení Bambariaci, ktorí sa z majstrovského titulu tešili už po 5. raz a stali sa tak druhým najúspešnejším mužstvom ligy. Bambariaci v žltých dresoch nenechali nič na náhodu ani v poslednom kole sezóny, keď im už prakticky o nič nešlo a prípadná prehra by ich už v tabuľke neohrozila. No ale aj zápas proti hráčom Rivalsu nakoniec doviedli do víťazného konca a sezónu uzavreli víťazstvom 3-2. Poprosím kapitána manažera, Určite to nebolo od začiatku jasné. Zlomilo sa to, myslím si, v zápase Bambariaci Citrón, ktorý bol 3 kola dozadu pred 3 týždňami. Bambariaci vyhrali 5-2 a tam si myslím, že tam sa to zlomilo a Bambariaci sa dostali na čelo tabuľky a už si to postražili. Misia splnená, som nesmierne rád, že sa nám to podarilo. Musím úprimne povedať, že toto bola zatiaľ pre mňa najťažšia sezóna, čo som u Bambariakov. Od začiatku sezóny sme tak zaostávali, držali sme sa na tom 2., 3. mieste a popravde v tej druhej časti, keď už sme prehrali aj zápas so Zelkom 1-0, tak už som trošku aj tak strácal nádej. Aj keď stále som kalkuloval, že ako by to mohlo dopadnúť. No nakoniec prišlo zaváhanie aj pre Citrón a my sme v tej záverečnej časti boli 100% a to rozhodlo, takže veľmi ma teší tento titul a by som povedal, že pre mňa asi je taký najcennejší z tých 3, čo mám zatiaľ u Bambariakov ja osobne. Ten druhý zápas s Citrónom v tejto jesenej časti, čo sme odohrali, bol ten rozhodujúci. My sme ho museli zvládnuť a Citrónu stačila remíza. K tomu, ako sme všetko aj pristúpili tak, že sformovali sme tú najsilnejšiu zostavu na tento zápas a zápas nám vyšiel perfektne. Vyhrali sme ho 5-2 a vlastne myslím si, že to bolo to momentum, ktoré otočilo ten misky váh v tej sezóne na našu stranu. Im gratulujem a keď som ich zakladal, tak som vôbec nemal ani v merku, že niekedy sa niečo takéto stane. Takže to aj pre teba také zadozučinenie. Určite a pre chalanov, ktorí to vlastne v roku 2002 založili a to je, ešte teraz hrávajú Michal Čepela, Matúš Truchlík, ktorí sú stále neoddeliteľnou súčasťou tohto mužstva. Bambariaci si svoje víťazstvo a titul majstra užili už v sobotu, no na to, kto sa stane vicemajstrom a kto obsadí 3. priečku, sme si museli počkať až do nedele. Veľkými ašpirantmi na 2. miesto boli hráči mužstva AC Roma a Citrónu. Obidve mali rovnaký počet bodov a prípadné zaváhanie jedného z nich mohlo posadiť na pomyselného koňa toho druhého, no zaváhanie ani u jedného neprišlo. V sobotu si legendy z Citrónu poradili s mužstvom MZ Auto vysoko 11-3 a na druhý deň predviedli svoj gólostroj hráči AC Roma, ktorí deklasovali Edson vysoko 13-5. Hoci obidve mužstvá skončili v tabuľke s rovnakým počtom bodov, bol to vzájomný zápas a skóre, ktoré rozhodli v prospech hráčov AC Roma a ich nefalšovaná radosť stála za to. Juraj Valášek z víťazného tímu si váži nie len titul, ale aj samotných hráčov, ktorí podľa jeho slov hlavne v tej jesenej časti dokázali, že to s tou obhajobou myslia naozaj vážne. Na rozdiel od niektorých iných mužstiev na zápasy sa schádzali v dostatočnom počte, nemuseli riešiť nejaké kontumačné prehry a navyše išlo im to aj na ihrisku. Čo sa týka jarnej časti, tak trápili sme sa niekedy s dochádzkou, musím toto povedať, že bolo to tak. Čo po minulé roky nás zdobilo, že sme chodievali fakt vo veľkej zostave, tak hlavne tá jarná časť bola taká trápenka.
Pomohla nám tá prestávka, niečo sme si povedali, čo to v skupine a od tej jesenej časti sme začali pristupovať zodpovednejšie, chalani chodili. Samozrejme, boli tu registrovaní hráči ako Kubo Kračmer, Jožko Sopoci, Míšo Mráz, ktorí mali aj svoje zápasy, čo sa týka veľkého futbalu. Tak snažili sme sa tak nejako skombinovať, aby nás bolo, aby proste sme odohrali čo najlepšie výsledky a tá druhá sezóna, respektíve jesená časť, bola v tomto smere, aj čo sa týka dochádzky, výborná. Chcem pochváliť všetkým chalanov, že pristupovali k tomu zodpovedne, mali sme minimum kontumácií. Tá súťaž má svoju kvalitu, samozrejme sú tu týmy, ktoré dominujú, by som to tak povedal, ale postupne sa to vyrovnáva. Aj dnešný zápas, čo sme hrali s Rivalsom, tak ten zápas bol veľmi vyrovnaný a rozhodli sme až v posledných sekundách. Čo sa týka tej vrchnej časti, kde sme sa vlastne bili my ako Bambariaci, Citrón, AC Roma a takisto FCCMC Stav, vlastne medzi nami bol maximálne nejaké 4 body rozdiel, čiže tam to bolo vyrovnané. Takisto ten stred bol vyrovnaný a napríklad mňa prekvapilo aj Masaka United, ktorý je nováčik v tejto súťaži. Napriek tomu, že nedávali veľa gólov, tak nazbierali dosť bodov a myslím, že pre nich bola misia sa zachrániť a milo ma prekvapili. Zastrešujeme si myslím veľkú organizáciu amatérskych športovcov, je nás tu cez 400 a tento rok sme nedostali žiadnu, poviem to, dotáciu na toto zariadenie, kde sa nachádzame, lebo gro nášho štartovného, ktoré dávame ako kluby, nie je to málo peňazí, ide hlavne na toto ihrisko, aby sme si ho prenajali a aby sme tu mohli hrávať. Takže toto ma jediné mrzí, ale sú tu aj pozitívne veci. Mali sme nové mužstvo v druhej lige, však to je klasika, že musia ísť do druhej ligy, bo sú to mladí chlapci, dúfam, že sa im to páčilo. Otázkou znie, že ako dotiahnuť týchto mladých ľudí k tomu, aby robili nejaký šport, aby neseli doma na zadku. Verím, že aj toto ihrisko, aj všetko, čo sa tu deje okolo tohto, že je teraz taký boom v tom malom futbale, že prídu tí mladí ľudia, prídu si zahrať nejaké partie a uvidíme. Čo sa týka teda tejto súťaže, tak tu vieme, že to sú naozaj tí úplne najmladší hráči, ale sú tu aj tie také legendy. Čiže aj v tomto je teda táto súťaž výnimočná. Určite si myslím, že áno. Máme tu mužstvo, ktoré tu od začiatku sú teraz v druhej lige Jordán, ktorí sú tu 37 rokov. Je tu mužstvo Citrónu, ktoré tu je určite 30 rokov. Takže sú tu aj tie staré legendy, poviem, že je to tak a klobúk dole pred nimi. Čiže tí mladí majú od koho čerpať tie skúsenosti, ale zároveň teda sa od nich aj inšpirovať. Určite si myslím, že áno. A je to také, vždycky je to dobre, keď je v týme aj mladý, aj starý, že tým mladým dá trošku po ušoch a sa naučia. V čom ty vidíš význam tejto mestskej ligy? Možno keby sme to v podstate premostili aj na tú Nike Superligu, lebo v podstate aj myslím si, že to sú tie počiatky tu, aby ste pokračovali teda tam. Áno, vlastne čo sa týka Nike Superligy, tak aj z mestskej ligy sú hráči, ktorí sa zúčastňujú tejto súťaže a napríklad túto sezónu, čo je nováčik v prvej lige FCCMC Stav, ktorý momentálne sa nachádza na 4. mieste, tak tiež tam má skvelých adeptov na Nike Superligu. Dominik Galo je jeden z nich, ktorý perfektne túto sezónu zapadol do našej zostavy a zatiaľ odvádza perfektné výkony aj za Martin. S touto ligou a s projektom, ktorý sme s Ďurom Valaškom spojili, z Nike Superliga sa dostal chlapec z Martina na majstrovstvá sveta v malom futbale. Reč je samozrejme o golmanovi Erikovi Feriančíkovi, ktorý v reprezentačnom drese odviedol fantastickú robotu. Na majstrovstvách sveta v malom futbale, ktoré sa konali od 26. októbra do 5. novembra v Spojených arabských emirátoch, sa aj vďaka nemu Slovákom podarilo prebojovať až do štvrťfinále. Výborne našliapnuté to mali aj na ceste medzi najlepšiu svetovú štvorku, no tu im vďaka jedinému gólu prekazili reprezentanti Maďarska. Veríme, že už čoskoro účinkovanie Slovákov na prestížnom šampionáte vám a aj nám zhodnotí samotný Erik.